Anglické podcasty. 10. maj. Luna sa nachádza v znamení kozorožca. Je to zemské znamenie a ovplyvňuje všetky kosti, pokožku a do tej kategórie patria aj zuby. V dňoch kozorožca sa vyhýbame opračným zákrokom, ktoré sa týkajú práve tieto časti tela. Ľudia, ktorí užívajú lieky alebo idú na očkovanie, tak by si mali dávať väčší pozor, lebo lieky podávané v týchto dňoch sú menej účinné. Takže môžu mať veľakú reakciu, to znamená, buď nepocítia úľavu, alebo ten zdravotný stav sa môže prechodne zhoršiť, tak majú byť troška opatrnejší. Robíme skrašľovacie procedúry, to znamená zábaly na vlasy, na pokožku, doprajeme si podľa možnosti saunu, preto lebo telo sa potom rýchlejšie a efektívnejšie sa zbavuje toxínov. Počas dňa pracujeme so zemou, sadíme, presadzáme, pracujeme s tou zemou, dáme si do poriadku pivnicu, upratujeme, preto lebo jednak tá fyzická práca nám pomôže vyprázdniť si tú hlavu, to znamená, že negatívne myšlienky pôjdu preč a získame energiu zeme. A to je nenahraditeľná energia. Magické podcasty.